Dobrý deň. Počas mojej 35-ročnej praxe v oblasti zdravia som sa naučil jednu zásadnú pravdu. Zdravie a imunita sa začínajú v našich črevách. Ak je náš tráviaci systém zanesený látkami, ktoré tam nepatria, naše telo nemôže správne fungovať bez ohľadu na to, akú kvalitnú stravu jeme. V dnešnej dobe sme denne vystavení tzv. Neviditeľným hrozbám, zvyškom tých pesticídov, herbicídov, ako je napríklad glyfozát, a ťažkým kovom, ktoré sa do nás dostávajú s potravou a aj vodou. Tieto látky v nás sa hromadia postupne a oslabujú ten náš organizmus. A teraz vám chcem predstaviť riešenie, ktoré funguje ako inteligentný zametač vášho tráviaceho traktu. Tento produkt sa volá Pure Body a jeho základom je prírodný minerál zeolit typu klinoptylolit. Jednoducho povedané, je to vzácny minerál so sopečným pôvodom, ktorý má jednu unikátnu vlastnosť. Je prirodzene negatívne nabitý. Možno si kladiete otázku, prečo je to tak dôležité. Väčšina škodlivín, ako sú napríklad olovo, ortuť, hliník alebo chemické prostriedky, má pozitívny náboj. A Pure Body v tomto smere funguje ako silný magnet. Ako náhle sa dostane do vášho tráviaceho traktu, vyhľadáva tie pozitívne nabité toxíny, pritiahne ich k sebe, pevne ich uzamkne do svojej štruktúry. Je to čistá fyzika, žiadna agresívna chémia. Výnimočnosť tohto produktu spočíva v jeho čistote a spracovaní. Tento zeolit je purifikovaný. Čo to znamená? Jeho štruktúra je vyprázdnená a pripravená naložiť maximum tých škodlivých z vášho tela. Čo je však kľúčové v dnešnej dobe, že Pure Body mimoriadne je efektívny pri zachytávaní tzv. Glyfozátu. Je to látka, ktorou sa dnes striekajú takmer všetky polia a dostáva sa do našej múky, zeleniny, ale aj mesa. Ak tieto toxíny zachytíme už v tých črevách, zabránime im, aby prenikli hlbšie do nášho krvného obehu a do nášho organizmu a tým dávame nášmu telu šancu na skutočnú regeneráciu. Užívanie Pure Body je veľmi jednoduché a prirodzené. Ide o čistý, tekutý roztok, ktorý je úplne bez chuti, bez vône a štandardne to dávkovanie sú 4 kvapky za pomoci tohto kvapkátka do čistej vody môžete, alebo potom do džúsika, keby náhodou deťom, dospelým, že? Alebo napríklad aj do ranného smoothie. Keďže je to zeolit v tekutej forme, okamžite sa v nápoji rozptýli a po vypití začína tú svoju prácu viazania tých škodlivín priamo vo vašom tráviacom trakte. Čo to priniesie vám osobne? Keď odľahčíte svoje trávenie od tej toxickej záťaže, váš imunitný systém sa môže konečne sústrediť na tú svoju skutočnú prácu. Ľudia počasie pociťujú lepšie trávenie, postupne ten ústup toho nafúkovania, že pozná viacero ľudí, a celkovo viac vitality, pretože telo už nemusí bojovať s tým vnútorným nečistením. A pripomínam len takú kľúčovú vec. Počas dňa pite dostatok čistej vody, aby ste pomohli tomu zeolitu vyplaviť všetky tie neviazané škodliviny z tela von. Neodkladajte očistú svojho tela, svojho vnútra. Vaše telo sa vám tisíckrát poďakuje už po prvých dňoch užívania. Navyše ako nový zákazník môžete pri svojom prvom nákupe využiť aj 50-eurový bonus a spoločnosť vám garantuje vrátenie peňazí, ak nebudete spokojní aj tom v prípade, že celú tú fľaštičku spotrebujete. Nemáte teda čo stratiť. No a toto video pozeráte na odporúčanie, ozvite sa mu a vypýtajte si nákupný link, cez ktorý si môžete Pure Body objednať priamo z pohodlia vášho domova, cez telefón alebo cez počítač. No a ja veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše výsledky.